Dnes žiaci 3. ročníka otestovali svoje športové talenty. Počas pandémie sme ako prváci si tieto talenty alebo tie športové naše zručnosti skúšali iba na chodbe alebo na ihrisku, ale dnes sme to už pekne urobili v telocvični. Deti tu preukázali svoju šikovnosť, vytrvalosť, taktiež odhodlanosť, spoluprácu a tiež hru fair play. Musím ich pochváliť, všetko pekne zvládli, tešili sa a na záver dostali aj peknú odmenu v podobe medaily a sladkej odmeny. Všetkým ďakujem kolegom, deviatakom, pánovi dekanovi za spoluprácu a vidíme sa niekedy inokedy.